Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás pri dnešnom videu. A ako ste si všimli, tak mám novú kápie a pridal som si na skin okuliare, aby som sa to viac podobalo na mňa. A dneska tu máme špecialitku. A tá špecialitka je taká, že budeme hrať s Chunkbaseom. Pozrite na to. Voilà, napíšem si. Dalo mi si. A teraz pôjdem takto. Skopíroval som to. A teraz pozrite na to. A mám môj feed. Musí sa to načítať. Ale je to úplne šialené. Ja si teraz môžem tu pozrieť všetky štruktúry. Wow, vidíte to. Popraviť je východ. Tu je to. A ja keď pôjdem rovno, tak viac doprava. Tak by som mal vidieť dedinu. Keď vidíte. Ja tu mám rovno dedinu. Tu máme end portál. Aj tu mám výčku dokonca. Je to v podstate podvádzanie, ale také sporné je to troška. No. OK, mal by som ísť rovno. Alebo toto bude asi tá rieka jedna. Neviem teraz. Popravde neviem, lebo tu sa môže stať viac vecí. Môžem to aj zle vyložiť, ale buď idem, ale toto vyzerá skôr, že idem do tej zlej strany. Áno, to vyzerá, že ja som tu. Čiže sa potrebujem obrátiť presne opačne. Áno. A ísť rovno. Malo by ma to niekde priviesť, keď budem tu trošku blúdiť. Takže... No ale je to fakt šialené. A je to strašne dobrá vec. Neviem, kto to vymyslel. OK. Rovno. A nestrácať smer, lebo to je v Chunkbase najdôležitejšie. Ale tuto vyzerá, že to... Áno, dámy a páni, Chunkbase nám neklame. Je tu dedina. Let's go, dámy a páni. Tu máme aj ovce, ale čo tam potom? Dedina in the row. Tam by mal byť aj ten portál, čo je veľmi super. Ináč, kebyže chcete, tak tu máte kompletný Chunkbase. Môžete si tu pozrieť všetko úplne pekne. Tu máte aj stránku, stačí zadať seed a nastaviť si, čo si tu chcete zobraziť. Toto je spawn a vidíte, že fakt oplatí sa to. Není to považované za cheatovanie. OK. Toto je trošku creepy, lebo celkom rád pozerám Halovca a OK, toto je zaujímavé, ale necháme to tak, že je tu len tak random kríša, predsa to môže byť oveľa klasickým bugom. A máme tu dedinu. Potom sa budeme pozrieť do end portálu. A tento špeciál by som chcel venovať všetkým mojim odoberateľom, teraz je ich 14, čo som sa naposledy pozeral. Venujem mojim odoberateľom, ďakujem vám 14, na to, že to mám asi iba 2 týždne, tak ste fakt úžasní. A oplatí sa vám to. A vy, čo ma pozeráte a nemáte odber, určite ho dajte. Tu nie je nič zaujímavé, ale tieto hejbejly potom by sme mohli zobrať. Ach, tieto zvuky sú tak otravné. A čo tu máme? Dvakrát leather pants. A už tu asi nič také extra nie je. Výborne. Títo nám nič nepredajú. Tu je toto. To by som neskôr mohol zobrať. A tam vidím aj end portál. A aj tú výčku, ako predpovedal Chunkbase. Lebo tam, dámy a páni, ak to vidíte, tak je fakt močiar. A wow. No vidíte, Chunkbase sa oplatí. A je to aj taký, ako som už vravel, asi špeciál. A predovšetkým malo toto byť s Paxodom, s mojim kamarátom, ale jemu sa dneska nedalo. Takže
tak sa dá. Takedy na budúce, ale dneska to teda spravím bez teba. Čo je toto? Tu som bol? Nie. OK. Takže základné jedlo. Neskôr môžem zobrať tie hay Bailey, len toto celé budeme musieť vylúčiť. To sa predsa len oplatí lút. A tam hore, tuto je ešte. To sú títo tu nitviči. Hej, oni majú takto tu sproste zabugované domy. A oni sú nezamestnaní, sa mi zdá. Ich sa nejde ani zamestnať. Tak toto je kartograf. Tu sú empty map. Kompas, dámy a páni. Toto máme celkom šťastie, ako máme rovno aj kompas. OK. Pár vecí máme. Výborne. Ideme rýchlo vylúčiť ten portál. Treba vďaka Chunkbaseu pôjdeme tak rýchlo už do Netheru. Pred chvíľou som točil ešte jedno video, ale to nevíde, lebo tam to som prestal točiť, keďže ten seed bol úplne blbý, nebolo tam nič naokolo poriadne. A také divné to bolo celé. Ale wow, toto sú masívne. Tam budeme musieť ísť. Wow, toľko super vecí tu máme. Obsidian. Výborne. Možno aj skoro budeme môcť ísť do Netheru. Koľko chýba? Raz, dva. Okay, pár nám tu. OK, tu je obsidian, tu potom môžeme vyťažiť. Tu sú gold bloky. Raz, toto. OK, výborne. Máme čím začať. Neskôr to tu môžeme aj trošku rozkopať. Bacha na tú lávu, hlavne. A teraz môžeme začať robiť základné veci. To je Minecraft, čo? Takýto. Ja hovorím, Chunkbase sa oplatí. Pozrieme sa, čo tu ďalej bude. Wow, tu budú až dve tie opustené doly. To je zaujímavé. OK, my sa nachádzame tu. Tu nám zobrazuje rozpoloženie mobov konkrétne. Tá výčka je na tej druhej strane toho močiara, kde máme kompletné rozpoloženie. OK. Teraz sme tu. A OK. Kebyže prejdeme potom naspäť. Ja som tam nechal poklady. Ja som tam nechal poklady. Tak toto bolo dosť na nič. Ja som išiel rovno do tej dediny. Ale kebyže sa obrátim a idem nižšie. Ale to by asi trošku trvalo. Tam sú dva poklady. A toto by mal byť ten stroj s zubcom. S tridentom. A máme tu? A rovno si budeme pozrieť vlastne aj Stronghold. Vidíte tam, kde bude Stronghold. Wow, vidíte, tu máme aj iglu, všetko. Čo v našom svete všetko je. Veľmi zaujímavé. Náš spawn je tu. A najbližší Stronghold je... Len sa nám to musí trošku načítať. To je trošku taká menšia nevýhoda, ale inak. Tu je Stronghold a my sme kde nižšie. Tu kde by sme mali byť. Neviem. Strašne dlho to načítam aj ináč. To je jediné, čo mi nepáči. My sme tu. Stronghold je tam, OK. Není, akože bude to trošku ďaleko, ale ak chcete viac takýchto zaujímavých videí, tak nezabudnite hodiť like, odber. Tak. Základné vecičky.
Tu si rovno môžeme naťažiť aj kameň. Tak, perfektné. Tu si dáme toto styky a rovno spravíme. Okay. Môžeme sa do toho, potom budeme musieť vylúčiť aj ten poklad, pretože potom budeme, pretože tam sa môže nachádzať iron, diamanty a takéto veci. Ešte jedna otázka, kebyže máte aj v čete, to píše SK Brumik, tak to je môj herný nick, áno. Nevolám sa takisto ako kanál. Takže len tak pre zaujímavosť, kebyže chcete vedieť, prečo furt píše SK Brumik. Na toho Iron Golema môžeme skúsiť rovno zaútočiť. Hej, asi to bude najlepšie. Rovno to vyriadiť. To je taká základná vec, čo väčšinou vyriadíme. Len si potrebujem spraviť asi sword. Do ruky toto. Potrebujeme si na toho Iron Golema trošku vyčíhať. No, takže. V prvom rade dúfam, že nás hneď neodbachne. Kamarát, OK, poď sem. OK, to bude najlepšie, keď bude. Len nech sa nehýbe. Raz, dva, tri, štyri. OK, rest in peace. A my tu máme free 3 irony. Ani to nebolo také. No. Tieto stánky vyzerajú veľmi zaujímavo. Padli nám 3 tieto topy, to nepotrebujeme, zoberieme si rýchlosť. Toto. Taký skvelý štart. Vďaka Chunkbaseu samozrejme. Ak chcete, tak budem môcť vydávať viac týchto tu sérií s Chunkbaseom. A bude to veľmi super. Toto sú tak otravné zvuky. Ja to priam nenávidím. OK, výborne. Pekne. Toto. Tak. Pozrieme sa aj, čo predávajú. OK, ty nie si zamestnaný. Ty nie si takisto. To je tak vysoká nezamestnanosť. OK, kto si... OK. Čo predávaš? OK. Nič, také extra. Čo predávaš ty? A prečo ideš do cudzieho domu? OK. Za 6 koží mi predá jeden... OK, mohli by to prestať vydávať? Si neviem predstaviť, že keď bol ten apríl full, že vlastne všetci mali skin dedinčanov a toto tam furt znelo, ako to tí ľudia mohli vydržať, by som chcel ináč vedieť. OK, toto máme vybavené. Tu máme rovno kravy. Výborne. Môžeme ísť rovno žiť, nech máme dosť lederu. No ok, nožte sa, aj ty dostaneš. Ok, nezožer mi všetko, ty mláďa, potrebujem
iba dospelú kravu a on asi všetko vyžerie. Ono zožralo celý stav proste. A ono to není dospelé. OK. Žiadna koža. Jedna. Počka, nie. Ja som vás chcel spáriť. Tak. Budete sa páriť? Alebo OK. Pridali ináč strašne pekný ten zvuk, keď je to vlastne toto. Firefly Bash. OK, tebe sa to už nedá. Tak, viete čo? OK, stále iba jeden leder máme. OK, a chýba nám ešte 2 na to, aby nám ten opravný enchant dal. Emeraldy. Musím ináč uznať, že toto je veľmi pokročilý štart. Aj keď mohol by byť aj trošku lepší. Ale toto bolo iba také testovanie. Prvýkrát som išiel s Chunkbaseom. OK, tu. Tu máme dosť vajíčok. Pekne, pekne. No. Dámy a páni, z tohto videa to je všetko. Vidíme sa pri budúcom videu. Toto video bolo iba taký skúška Chunkbaseu. Nebojte, bude to aj zaujímavé, že budeme preskúmávať. Pretože ako vidíte, tento svet je úplne bujný. Ale že doslova. Je tu veľa vecí, aj tento oceán, všetko toto. A spoločne dohráme Minecraft, čiže mňa veľmi tešilo. A vidíme sa na